Čaute šalati a šalátky, moje meno je Justin Bieber a rozhodol som sa, že chcem byť ešte slávnejším, akým som bol doteraz. Ako? Stanem sa hokejistom. Byť hokejistom však nie je len tak. To si vyžaduje intenzívny tréning. Justin Bieber má rád najmega výber. Justin, k nákupu ho zeber a 5 kilo príber. Prvá fáza tréningu má fyzický charakter a musí jej predchádzať rozcvička. Keď sme rozcvičení, môžeme začať trénovať. A dáme si 4 série po 1500 opakovaní. Poď, Justin, poď, dáš to, Justin, poď. Keď už máme natrénovaný hokejový podpis, je dôležité si natrénovať bolovú oslavu. A tá sa najlepšie trénuje, keď máte po ruke nejakú skriňu. Volal tu niekto skriňu? Tak určite! Ďalšou obľúbenou gólovou oslavou je zlom hokejky. Ja odporúčam polohu plamenia. Najdôležitejším skillom hokejistov je balenie čajoček, ako sa hovorí, nedá ti nedostaneš, poďme si to pekne rozkresliť. Hneď v úvode spravíme ťah na bránu rôznymi kľúčkami, takto krásne obídeme nepríjemné otázky. Nebojíme sa fyzického kontaktu, potom zo striedačky pekne vybehne náš zmysel pre humor, ale pozor, toto nemusí vždy fungovať. Je to tak správne, Marián? Ty chceš byť hokejista? Však máš postavu jak rozsliskávačka. Dík, Marián. Aspoň niekto skutočne podporuje našich hokejistov. Takže šaláti, nezabudnite, 25. decembra sú majstrovstvá. Držme našim chlapcom palce! Ak chceš vedieť, ako lepšie nakupovať, lepšie si vyberať, alebo lepšie žiť, vyber si mňa.